Dámy a páni, chcem vám oznámiť, že podľa neoficiálneho sčítania zhruba 3/4 hlasov to vyzerá tak, že Bratislava bude mať nového primátora. To je výsledok, bude ním pán Ivo Nesrovnal. Všetko podstatne si povieme, až budú výsledky definitívne. V tejto chvíli by som sa vám chcel všetkým veľmi poďakovať, že ste tu znovu vydržali až sem, až do tejto doby. Chcem sa poďakovať Bratislavčanom a Bratislavčankám za to, že dali šancu. Vás pred voľbami podporoval Smer, pána Kňažka pravica. Čím si vysvetľujete, že Bratislava sa nakoniec rozhodla pre nezávislého kandidáta? Musím povedať, že Ivo Nesrovnal nie je nezávislý kandidát, je to predstaviteľ pravice, ale kalkulácia pravice sa ukázala ako úplne pomýlená. Sadili na človeka, ktorý skončil až tretí. Keby bola pravica zvažovala, kto je najlepší kandidát, tak sa mali rozhodnúť inak, čo ja si myslím, že pravica v Bratislave utrpela debakel. Bude mi to ľúto kvôli tomu, že niektoré veci sa tým pádom neuskutočnia a zmena nebude, pretože jeden chce pokračovať a druhý vlastne tiež, lebo tam už 4 roky pôsobia, takže nepríde k zmene a tá je potrebná. Tak to mi bude ľúto. A budete sa pokúšať o nejakú ďalšiu funkciu? Ja sa nepokúšam o funkcie. A pred chvíľou som to hovoril, že pre mňa je funkcia nástroj, kvôli tomu, aby som tú zmenu mohol vykonať. Chcem sa poďakovať Bratislavčankám a Bratislavčanom, že dali šancu nášmu mestu, že dali šancu novej generácii a novej krvi, tak ako sme to hovorili. Za seba môžem povedať iba jediné, že to, čo som slúbil, aj splním a Bratislavu vrátim Bratislavčanom. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, že ste s nami vydržali, že ste tu strávili tento dramaticky napínavý večer so šťastným koncom pre Bratislavu, ale v tejto chvíli sa s vami lúčim a prajem vám dobrú noc. Uvidíme sa, keď budú definitívne výsledky. Ďakujem, dovidenia.